Čaute, moje meno je Finger a dnes som si pre vás prichystal hru s názvom Stranded Deep, kde pôjde vlastne o to, ako prežiť, čiže musíme sa podrobiť niečomu, aby sme proste prežili, musíme si kraftiť a proste prežívať. Budeme aj prehľadávať nejaké ostrovy, lode, stroskotané a tak. No, nechajte sa prekvapiť. Dúfam, neviem, hrali to už nejakí youtuberi, čiže možno, že to už poznáte, ale ne v mojej verzii, čiže tak, takže poďme na to. Tak, začíname v lietadle. A ideme si spraviť Martiny. Nejaké mafiny, to by bolo. Nič. Tak. Teraz to zapalíme. Super, máme pečko. Kde mám klinčiť? Však som ho zobral. Nie. No, ojpiel. Tak, som to. No a ideme si späť sadnúť. Dúfam, že sa vám bude táto hra páčiť, v prípade, že ste ju nevideli. A je to tu. A je to tu. Tak to, že fúka zo zadu, keď tam je stena. Nevíc. A bum! Ne? Tak teraz bum! Ne? Bum! A sme tam. Nie. No. Teraz rýchlo. Čelník. Dobre. A je tu ukážočka. Dúfam, že je ma dobre počuť. Snáď áno. Túto hru by som chcel nahrávať tak každý deň, dúfajme, no. A padlo. No a ideme na tento. Ó, áno, to je lodička. Lodička je to super, super, super. Super. A myslím, že aj zvokľak má takú nejakú pozíčku hneď na svojom ostrove. Dobre, poď. Padlo to, môžeme nechať. Som sa vyhazuje Ečkom. Ečkom. Dobre, super. Sú tu aj nejaké hodiny, ale netuším ešte, ak sa používajú. Čiže to má čas. No, takže toto bude na ostrov. Krafti tiež. No, tak viem, jak neviem. Dobre, je asi pol jedenástej, čiže nejakých 20 minút, no, by sme mohli si dať. Dúfajme, že zajtra to bude o niečo dlhšie, čiže to. By som si chcel postaviť aspoň tú posteľ. Dúfam, že... A to nám bude treba asi sekeru na strony. No, tak to bude problém. Ale grafika to je super urobená. Ako, tie ostrovy ďalej nevidno, ale v prípade, že pôjdeme do vody, tak ich uvidíme. No nič, určite pôjdeme aj nejaké výpravičky a tak. Dajme si tu drevko. A môžeme sme ísť prehľadať tú loď. No. Dobre, pozberáme ešte nejaké veci. Čiže sa všetkom sa ide rýchlejšie, či nejde. Ide super. Kamienok, ktorý môžeme zobrať kamienok. To bude na vnúzko.
Ja som to už trošku hral predtým, čiže približne viem ako na to, ako nejaké tie, také tie základné veci. Aj keď to základná vec sú tie hodinky, ktoré netuším, ako sa robia. Dobre, si to vyhážeme. Máme nejaké drevko? Nie, máme kameň. Čo s kameňom? Kameň bol. Dobre. Chcel by som vedieť, ako sa robí. Nedá sa teraz kraftiť? No, nič. No nič. Ako sa robí tá sekerka? To by som rád vedel. A ešte sticks. Sekerka. Neviem, či ani nebude treba náhodou kladivo. Aj keď kladivo potom so sekerkou sa asi vyrába. No neviem, uvidíme. Uvidíme. Vypadne. Každopádne si pozberáme tieto veci a hneď sa vrhneme na tú loď. Dúfam, že tam bude niečo dobré, čo nám pomôže. Najlepší by bol kompas. Kompas je super vec. Pretože ak sa vydáte na nejaký ostrov, tak hneď proste dá sa zabudiť veľmi ľahko. Aj tak sa nedá nič. A campfire. Nie, ja nechcem. Sekerka. Čím sa robí sekerka? Krabiky. Nemňám. No nič. Čo sa robí sekerka? Fúha. No nič. Idem si nazbierať nejaké kokosovníky ešte. Aby sa najedli, lebo neviem, jak sa robia tie hodiny. Keď... Skáče. Polečko. Nie, no nič. Tu sú nejaké kokosovníky, si ich dáme dole hneď. Ups, stop. Dobre, to by malo stačiť. Spomne. A kde je ten druhý? Ušiel. No nič, aj máme jeden. Dobre. Olúpame si ho, lebo je zelený. Super. Spravím do neho dierku. Tak, môžeme piť. Môžeme piť, lebo sme určite smedný. Tak. A teraz ho môžeme znova rozbiť. A môžeme ho zjesť. To je na tom super. Je super, že na tieni vidno len ten nožik. Čiže ubeha, jaký by sám nož. No nič, dáme si ten kokos. A ideme na tú loďku teraz hlubenú. No, tu sa nedá nič kraftiť. Možno ešte kamene, keby som viac pozberal. No nič, uvidíme. Ale ideme na tú loď prvé. Myslím len vyskočiť. Dierku nejako. Tak sa potápa. Že nič neviem. Asi som malé vodičky. Nič možno z druhej strany. To je môj prvý gameplay, hej. Čiže nečakajte niečo extra. To je proste... Učím sa ešte. Aha, tak sa sú čupy. Nie. Ale určite sa dá nám na ňu ísť. Hop, to vyskoč. Ak sa na ňu ide, no tak... Voda je strašne super urobená. A tu je diera, a tu je tiež diera. Ale cez túto dieru by sa tu mohla. To je vždycky dostať. Nie, už je dosť veľké. Podľa mňa sa tam nejak skáči. Mám to pocit. Tak žralok ten tieň. A prd vidím, ako to bude. Nie, tu sa určite nejde takto do tej lode. Tu sa skáče, 100% sa tu skáče. 100% isté, že sa tu skáče nejako.
Dobre, tak na budúce, alebo môžete mi prípade v komentároch napísať, ako sa zúdajú dostať, určite to je jednoduché, len ja som proste nevidím to, alebo neviem. Predumujem sa, ale fakt neviem. Tu je taká tá Jenga, tuším sa to volá, alebo nie. Jenga, to je taká šnúra. Vlastne také lano. A neviem, kde to nájdem. To je to. Juka, aha, Juka, no tak to není Jenga. A dať si nôž na to. Á, to máme dva. Lašingy máme dva. Dobre, super. Jedno, že? Čakaj, teraz to tu bolo, teraz som na to mal nôž. No dobre. Dúfam, že jedna bude stačiť. Môže byť, že ho to robí nejako takto. Ale musí byť na to tá ruka. Peč. Tak skúsim ešte jednu tú jednu. Treba asi viacej nie, pretože... To je tá ruka. Dobre, mám obidve. To by už mohlo stačiť na to sekenu, neviem či. Tak, teraz. Stále ten campfire. Čo mi chýba? Koľko kameň tu mám? Viac kameňov? Žeby? Ešte jeden kameň. Kameni. Teraz. Oh, super. Akce. Aha, to spadlo na zem. Prečo ju tu nemám? Tak, tu je. Dobre, super. A ideme si postaviť postel. A to sa skladá z tých lashingov. Zo stromov. Vieš. Z tých stromov a spawnových listov. Ale netuším, aký počet. Ideš. Dobre, ja tam dole, som tam... O, kokosáky. Poď sem, kde sa kúpiaš? Dobre, ja to spravím to, že sa tá sekera môže ako potúpiť, alebo teda rozbiť. To je super. Také skôr reálne, že sa to dá. Chce sa tu spraviť taký bug, že bude stále robiť dvakrát rýchlejšie, ale neviem, či to nebolo ako hack. Samozrejme, keď chcete, môžete napísať do komentárov. No a ja to trošku pohackujem. No jo, tak to je bug vlastne, nie je to hack. Bug. Ježiš, sa to rok bude rozbíjať. No, teraz. Nie, teraz. Dobre. Neviem, čo som spomínal, ale toto video bude mať možno tak nejakých 20 minút. Pretože, neviem, bude to stačiť. Nie, je to campfire. Takže ešte jeden stromček, síce tu ten lashing by trebalo. Lashing, no. A tuším, že tam ide 8 tých stykov. Na tú posteľ. Ja som mám. Ale tie palmové listy možno viac. Už dáme ešte 4 styky a nejaké tie palmové listy. Potom pojedeme na tú juku. Tá juka je super na tom, že sa stále obnovuje. Čo je super, tak super. Rozmýšľal som, že zapnem aj kameru na tejto na hre, na gameplay, ale neviem, no. Neviem, či je to zapotreby, alebo či je to proste lepšie. Neviem. Čo hodnote vy? Môžem sa tešiť na vaše názory v komentároch. Či už pozitívne, alebo negatívne. Dobre,
rano. Zoberiem každý váš názor, predsa je to názor. Dobrý jeden z tých. Dobre, a ideme na tú jengu. Kuchte to. Ne, čo už. Dáme si nôž. Áno, dáme si nôž. Ako mi to seká trošku, možno, neviem, či to vidíte, možno vy až viacej, neviem, no. Pokúsim sa niečo tu spraviť, možno, že to je preto, že mám veľa programov zapnutých teraz, internet a tak, čiže, neviem, no. Mi to spadlo, či čo, ešte nie? Čo to je nejaké naše, aha, áno, to je naše. Dobre, tu je ešte moje juka, teda, prečo stane jenga, čo je jenga? Už to spadlo. Dobre. Môžeme späť. Dám shift, tým sme ešte rýchlejšie. Hop. Oho. To je jumper. No a tá postel by mohla byť super. Dobre. A nie. Sa to zle... AB. Hoho. Jak sa to... Takto sa to... nejako zabrať. Myslím, že... Nie? Áno. Že. Či takto? Počkať. Nie? Alebo pravím? Pravím? Neviem, nejako sa to určite dá posúvať. Alebo kolečkami? Ale tak, ak sa zaujímajú tie hodiny, však to je potrebné. Ale veď si to pozriem, kde to je generál. Grafik, nie. Tomejský, čo to je? Aha, to je toto. To sú nejaké watch, ale čo to je? C-čko? Nie, C-čko sa prečím. Spin, space, a, eka, draw, plus, tá, tu nie je. Watch, F. Krásne. Hoho. Ó, sme nájdení, napití, všetko zdravie, plné, super. Super, dobre. Čo by sme teraz mohli? Tu sa dá, keď máme kresty. A tu sa dá urobiť oštep. Oštep. A tým sa chytajú ryby. Uberám treba ten campfire, aj tak teda, lebo budem musieť jesť nejak. Tak, čiže, tak ten campfire. To si spravíme tu niekde. Tu. Si spravíme ten campfire a dá sa vylepšovať. Určite sa dá vylepšovať, ale neviem či. Ešte som na to neprišiel, ale prídem na to určite. Už som to videl vylepšené, určite sa... No teda to kamene určite teda kamene, asi veľa kamene. A potom sa dajú tam opekať tie kraby. Dobre. Čo som to chcel? Áno, ten ešte. Sekrka. Treba ten kameň nalamať na také časti. A s tou... Nie. Tak chcem to rozbiť. Nechcem. Tak. Sekýrka. Tak, super, áno, vedel som to. Áno, je to ešte. Keď by som išiel na nejakú rybačku. A sme pod vodou. A teraz je dosť tma. A to rybu. Sabinka. Mám tá sabinka. Čo teraz?
Nevyhazuj to. Počkaj, sa utopím. Jak si ju teraz zoberiem? Čože? Čože? Aha, ja ju nemám kde dať. Ja to neviem, tak asi teda. Tak sa tu vyhaďujem, Toto je to treba. Toto tiež nie. A ešte bude rybka na tom? Áno. Takto? Takto, počkaj. Ešte ideme na rybky. Tie sardinky tuším, že sa dajú jesť aj surové. Neviem, nie som si istý. Myslím, že áno. A nesmie sa tu jesť ryba Angel? Angelfish? Angelfish? Neviem, určite si to ukážeme. Pretože nie som si istý. Dobre, ale asi pôjdeme za Vietnam do tej vody, pretože teraz je dosť vyšiel mesiac, takže ideme spať. Ideme spať určite. Tu je vrak. A tu bude len tá bednička taká, tam bude jedna vec. Sú aj veľké lode, ale tu sú niekde v mori a dajú sa vidieť pomocou takých bubliniek. No. Takže to máme. Musí tu byť niečo také. Či nie? Nie? Čo je tam? Čo je tam? Čo je to? Nič? Čo je? Ale tu musí byť taká debnička. A nie je tu debnička, asi to je nejak bubnuté. Nevadí, ideme sa prejsť ešte tak dookola ostrova. Tu bývajú väčšinou lodičky, aj za touto by mala byť loď. V prípade, že je to tá, čo mal pod tom vzduchný vzduchlinkar. Hviezda! Na zem. Nedá sa. Hviezdička. No nic. Keď uvidíte bublinky, tak kričte, dobre? Čo robíš? No. To je tá naša loďka. By mohla byť niekde ešte tam druhá loďka. Ale nie som si istý. No nič, ideme hore. To tak hlboko sa vyklesko. Asi nie je, to nevadí. Väčšinou sú okolo ostrova každého, teda tieto takéto vraky, takže dúfam, že nebudú tu niečo, tak som na to rozky, takže dúfam, že budú aj tu aspoň hudba, teda z tých zaučím, ako mohli by byť aj pomýva, ale čo to chvíľa, a tu je niečo. To nejaký súd, ale mohla by tam byť nejaká krabička. No. Nie je. Tu je niečo. Tu je niečo, a to je kameň. No, neverím, že nemáme žiadnu tú krabičku. Pasem. Bazen. Že sú krivý. Ježiš, ja som krivý. A tam tá sardinka aj rýchlo mi išla. Trošku bude treba asi skill. Mám ťa. Tak, zoberiem si ju a idem hore. Dobre, nadýchnem. A tamto je ostrov nejaký. Budem si potom preskúmať, len rád by som našiel tento kompas. My sme sa nestretali, aby sme sa stále vrátili späť domov. Pretože teraz sa zdá, že je tam iba jeden a že prídeme tam a naspäť sa vrátime vlastne na tom, že je to úplne easy. Ale možno v polovičke cesty vidíte, že je tam o mnoho viac tých ostrovov a potom už z toho budeme trošku tak dobiť.
čiže nechcem to zbytočne riskovať. Dobre. Dobre, si zavieme nejaké žaločíka. No. Dobre. To sú kravy, môžeme aj s týmto aj zemtať. Ježiš. Môžem. Super. Dobre. Dáme si ich tu. Sme hladní, alebo... Áno, sme hladní. Takže hlavne zjeme, čo? Vyskúšame, či sú, alebo nie sú opravené. Je nám blbo? Je nám blbo? Nie je nám blbo. Teraz? Ó, ale také sú. Ten krab je, keď ho zjeme takého surového, tak vám bude z neho blbo asi. Je? Áno, a vracáme? No, ale zdravia to nám tu doplnilo, čiže... Poďme. Počkaj. Sekerka. Bum ho. A ešte jeden. Ja si potom budem opekať, len ešte potrebujem zväčšiť ten, to ohnisko. Potom. No, aké máme zdravie? Zdravie plné, jedlo skoro tiež, voda tiež, trošku ráno zle. Spacal som sa, no to nevadí. Dobre, už tiež škoda, že máme tak ďaleko posteľ. Ale nevadí. Postavíme si to tam vyššie. Dobre, takže ideme spať. Dobrú noc. Super, je ráno raníčko. A môžeme ísť. Môžeme ísť niekam. Niekam by mi mohlo ísť. A tu vyzerá s našim jedlom. Oho, sme hladní aj smrdní. Dáme si kokosíno. Sekerka. Tak, teraz si dáme na dierku. Aj sa dá rozbiť aj tak, že sa hodí, ale... Nie. Počkaj, ten sme ešte nejaký vnúči. Ako to vyzerá s vodou? Á, sme plný, dobre, super. Ale... Jak sa to... Takto sa to berie! Ja som to vedel, že sa to... Nie. Nie, ale takto určite pôjde. Aj tak nie. Teda. Áááá, som super, aspoň si neničíme tu. Čo to je? Nie? Asi není ani vôbec hladný. No nič. Kde je ten druhý kokosino, tu je? Čo to je ako budlo? Budla klavesnica? A, už mám, dobra, dobre. Prečo sa mi to objavuje tak ďalej? Teda, až keď som blízko. Tiež si rozbijeme, hlad je na tom celkom pohode, ale musíme byť plný. A bum, dobre. Dobre. Ako to je? No, sme skoro plný, to stačí. To je super. Takže čo by sme mohli ísť robiť? Kamene na tie radia, keby to bylo. Od táto plán. No super, máme zemiačky tam. Zemiačky. Dojme nejaké kamene. A skúsime tam, teda to ohnisko. Ale ktoré sa na to bude teda trošku viac tých kamenov. No to aj stick rovno, super. Táto časť bude taká skôr
taká, taká tá úvodná, hej, čiže možno žiadna akcia alebo niečo také. V ďalších častiach by sme mohli ísť preskúmovať nejaké lodičky. Čo nie je to? Neviem, kokos. Koľko mám kamenov? Kamenov mám 5. Mohol stačiť. To by mohlo stačiť. Neviem. Dobre, teda tu skúsime tu. A naša tu mám ohnívko, skúsim ho zobrať, čo to pojde. Prečo to s ohnívkom nejde, to malo ísť. No, no paď. Paď, nejde. Tam máme málo kamenia. Aj tak málo kamenia ešte kamenia. Tak ja idem ešte po tej zvrstky. Po prípade po zvrstke nejaký kamerak. Ja, to je krab. Kamienok, nejaký kamienok. Úha. Ťažko povedať, ako dlho sme tam čas, ne? Pretože my to tu nepíšeme. Ešte má to si nejako čas. Takže tak, 11 hodín, neviem. Bohla si niečo povedať. Stejný mám to. Poď to, skôr ja to odtiahnem. Ale aj tak poď. No poď. Prečo to nie? Ale to ide. Áno, ide. Ja som silák, to je dámo. Soberiem si kľudne. Keby sa dalo aj celú palmu. Tak čo? Čo to taká palma? Ja neviem, koľko to váži. Zoberiem aj ide. Aby. No dobre, dáme si tu sticky. Ešte tento stick a usada, usada. Campfire. Ježiš, nie, ja som debil. Nechcem to. Jo. Zoberieme lašin, dáme tu lašin. Dá sa? Dá sa? Nedá sa? Nedá sa asi. Asi mi ten campfire. Hammer je to. To kladivo. Krudospír je. Kde je? Aha, to je ten, to je ten, to, to čo máme už, to je oštep. Dobre, chcem ešte upgradenúť ten to ohnisko a skončíme si videjko pravdepodobne. Je toho dosť. Ďalšie si dáme určite niekedy zajtra, možno po zajtra, ťažko povedať. Chcel by som zajtra. Veľa strihania tu asi nebude, neviem, asi nie. Po prípade, keby niečo, tak čo uvidíte strihy. Ale asi nebudem asi nič. Oh, tam máme loď, tam máme loď, vidíte to? Ja som vedel, že tu niečo nájdeme v tejto časti. Super, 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 teda tak aspoň niečo v tejto časti. Už keď ľuď. Super, super. A tu je poriadna lodisko. Sú sa aj žraloky pri týchto loďach. Ohohoho, pozrite sa. Pozrite sa. No. Hneď nejaká bednička. Čo to máme? Duct tape. To je páska. Máme niečo dole? Máme tu niečo? Nie, kamene.
tu zaseknem alebo niečo. Dobre, idem sa vymariť. Dobre. Ešte niečo by tu teoreticky mohlo aj piť však. Čo je niečo také malé? Že by to bolo také malé? Tu som bol? Tu som nebol. Mačeta, ooo, neď. Neď mačeta. To je baterka. Neverím, že nemám miesto. Poď, poď, poď hore, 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 poď hore. Neverím, že ne... Balbové listy, môžem ich vyhať? Môžem, super. Čo ešte vyhaďam, čo ešte vyhaďam? Tam toho bude viac, tam toho bude viac. Oštep, spravím si nový. Čau, oštep. No, ideme na to. Kde? Tu je, dobre. Poď, lebo sa nám minie kyslík a to bude horšie. Čo to je? Padlo mi na prd. Tak ty, ďalšie, tak ty. Nič padlo nechcem. Tu čo je? Berem. Jerrycan. Nič, tak ešte raz pôjdem dnu, iné, teba sa idem vydať. Poď, čo to pípá, hodinky mi pípajú. Čo je? Čo to? Zdravie nemám, jak to? Jak to, že nemám zdravie? Čo som spravil zle? Som nebol až tak hlbok, až tak dlho pod vodou, či? Či bol? Čo to je? Čo sa dá otvoriť? Mine sa. Ježiš, veď som nebol tak dlho. Tu už nič ne... Aha, to sme zabudli. Teda ja som zabudol. Teda kladivko, dobre, že sme nevyrábali. Tu sa dá ísť tiež vonku. Dúfam, že sa nezabíjam. Dobre, tak asi tu už nič nie. Či bude tu ešte niečo? Ako mohlo by byť? Teoreticky. To sme vyrebali. Dobre, nie. Nie. O, čo to? Dobre, ideme na ostrov. Žaločík, už sa tu blížia žaloci. Tu je. Poď preč. Ja to budem byť. Ideš tak? Ideš? Na. No poď. A druhý, no poď. Bože, však ja nemám HP. Nechaj ma. Ja len preplávam okolo, dobre? Už som tu. Nechaj ma. Haha, kto je rád. Čo to? Čo to, tesne pred smrťou, alebo? Alebo je hmla? Ale dúfam, že hmla. Je super, máme tu kopec vecí, máme nejakú bandasku, máme nejakú pásku, mačetu máme. A kladivo, ktoré som chcel vyrobiť, ale nevyrobil som. Dobre, takže... nemáme život. Čo som spravil zle? Nie teda tu duct tape náhodou? No. Campfire, stále campfire. Dobre, tak ja sa to aj tak vyhážem. Dobre, tie kamene by som asi zjeme nejaké kokosy asi. Ó, tak tu ich je super, hodne. Ešte tam je jeden. Nech
sa ku tebe dostať. Nie! To nie je možné, to nie je možné. To si robíš srandu. To si robíš srandu. To ako mám hrať od znova? Oh. Dobre, tak nič, diváci, to by bolo asi všetko v tejto časti. Dúfam, že sa vám táto časť páčila. Bolo to taká prvá časť, až na to, že sme zomrali v prvej časti. Nevadí, nevadí. Na budúce to bude, dúfam, lepšie. Uvidíme, na aký ostrov natrafíme. Ja vám to ešte strihnem a chcel by som to tak, aby tam už niečo bolo a snažiť sa trošku viac saveovať tie hry. Lebo sme tam nič nesavili. Čo už bola chyba. No nič, na budúce. Na budúce dúfam, že to bude lepšie. Takže, ak sa vám videjko páčilo, dajte like. Ak sa vám nepáčilo, dajte dislike. No a vidíme sa pri ďalšom videjku. Majte sa.